to bola ale dlhá cesta. Annie, bože, už to skúšame 20. krát. Ešte raz. To bola ale dlhá cesta. Ježiš, Annie, to si mi nemohla povedať, že som si zabudla vypnúť rozhranie. OK, ideme ešte raz. To bola ale dlhá cesta. No do riti, fuj, však to je humus, nebolo vidno do hlavy. To nechci zažiť, Annie. Ideme ešte raz. Tadam. Au. Fuj, koľko listia. Mali by to tu ostrihať. Ble. Wow, krásna stajňa. Annie, choď upratať dnes. Aká Annie? Máš povedať Mary. Ježiš, ja som úplne zabudla. OK, ale teraz to už ideme posledný krát, OK? A bolo ma tam aj tak vidno, takže ideme ešte raz. Spievaj. To bola ale dlhá cesta. Ale, Annie, už to skúšame 20. krát, na čo si spievaš? Bože. OK, ideme posledný krát. OK, ideme posledný krát. Wow, krásna stajňa. Zobrala si zlú bundu. Ježiš, že to už ideme po 15. krát, mňa to už nebaví. Bože. Čudní ľudia, ale idem sa už konečne pozrieť do tej stajne. Možno tam tá Annie naozaj bude. Kde len tá Annie bude? Ježiš, Daniela, nemôžeš ísť inde? Daniela, I will kill you! Daj ju do ignor. Teda, to bude na nič. Chod do druhého boxu, ideme ešte raz. Počkaj, musím ísť na koňa. Už iba poslednú klapku. Dobre. To sú ale krásne stajne. Dúfam, že to bude tá Annie. Ježiš, Annie, má si mi zakývať. Ježiš, sorry. Bože, posledný krát. Wow, čudní ľudia. Dúfam, že tá Annie bude v pohode. Ahoj, Annie. Ahoj, ty si tá nová Annie? Ježiš, ja sa volám Rita. Mňa už to bolí hlava. OK, ideme poslednú klapu. Dúfam, že tá Annie bude v pohode. Doriti, zase som zabudla ten inventár. Annie, zachráň ma. To bola ale dlhá cesta. Fuj, toľko listia. Wow, krásne stajne. Mary, choď upratať stajne, lebo ku Annie príde nová žiačka. Ja som tá nová žiačka. Aha, tak Annie je v stajni. Aha, ďakujem. Čudní ľudia. Kde len tá Annie môže byť? Ahoj, tu som. Ježiš, Annie, zabudla si vymeniť hlas. Úplne som zabudla. Posledná klapka pred výbuchom Rity. To bola ale dlhá cesta. Doriti, ja mám môj koň hladný a nemám prachy na jedlo. Kľudok. Ja ťa zabijem, Annie! Ty si hrozná. Už túto klapku idem 15. krát a stále nevieš, že máš byť ticho, až kým nevojdem tam a povieš, Mary, potrebuješ, aby Annie išla vyčistiť stajne a neviem čo. Ale aj tak tu vždycky pokazím tak... OK, aj tak mi bolo vidno ruky. Bože. Púšťam. Takže, čaute, mohli ste vidieť naše nepodarené klapky, že Annie... No dobre, pardon. Poviem vám pravdu, túto scénu s tým, ako som šla do stajne, sme skúšali 100-krát, ale naozaj 100-krát. Veľmi dlho. Proste strašne dlho. Raz som bola zo zlej strany auta, proste do tohto videa sa to ani nezmestilo. Sice to má iba 4 minúty, ale my z toho urobíme ešte trošku menšiu jazdu. Ukážeme vám nejaké miesta, kde sme všade natáčali, takže tu. Najväčšia chyba, ktorú robila Annie. Mala spať v
mužský hlas a mala som urobiť z toho tam ujčíka. Áno. A mala som povedať, že Mary, choď upratať. A ona povedá, Annie, choď upratať stajne, lebo ku Annie príde nová žiačka. Takže mala povedať Mary, možno veľa ľudí nepochopilo, o čom to vlastne bolo, takže toto je také menšie vysvetlenie. Budeme tu taktiež 10 minút, ale bude to vysvetlenie nepodarených záberov. Toto video potom sme z toho videa plánovali urobiť nejaký horor, niečo ako keby horor. No nie horor, proste, že keď sme boli vo Nie, proste my sme z toho mne tak napadlo, že by vo Fort Pinte, že sme vyšli na tú väžu, viete, že nás tam sekuriťak nechcel pustiť a potom nakoniec sa z toho vykľulo, že tam bola nejaká striga, ktorú hrala vlastne... Ja. Áno, Annie. Ktorú hrala ja. Mala ten ženský hlas, taký helium mala. No tak... Ale pamätám si druhá časť, začne nový život, jak si vyšla vonku, že to už koľko je hodín. A ja som tu už bola a ty si ma tam videla. Proste, že pomaly. A toto skvelý hľas. Ja si to vôbec nepamätám. To som sa z toho začala rehotať, tak sme tam museli zase... Takže 100-krát sme šli tú istú scénu. Ja som raz dostala network, sa mi zdá. Áno, ty si... V strede záberu. Takže ja si hovorím a mám zatvorené oči a zrazu wow, kde mám SSO? Že by network error? Čudné. No tak ja vám to ešte proste tak to bolo aj my vám povieme ešte pár vecí zo zákulisia po krátkej prestávke. Ty si nepozeraj naše videá, ja už natáčam. Si toto je svinia? Ale ty natáčaš čo natáčaš? Jeme na naše nepodarené zábery. Aha, ináč ja som tu okolo tebe dávala šprinty, ale ako dobre, pohode. Áno, mnohí si nevšimli. No, takže dáme si naháňačky, chytám ja. Mám ťa. Nemáš, lebo si sa hlavne nedotkla. Mám ťa. Počkaj, ty chytáš. No aj, ja som sa len tak... Teraz ja chytám. Nie, lebo ja som toto... Ok, dala som si dole rukavice. Čože? Ja mám toto Star Stable. Čo? Kde si? Ona utíka predo mnou a pritom ma chytá. Je to really? Hej. Ok, tak nerobme tieto blbosti, máme už len 2 minúty. Poď ku mne! Ok. Áno. Ahoj, pombo. Ale nedobre. Ok, takže k nepodarím... Do Honolulu. Tam. Ok, takže povieme vám viac o tejto druhej časti, o tretej časti. Je to tretia, že? Je to nepodarené zábery. Ale nie, tretia časť Nový život budeme natáčať. No, budeme, hej, no. Takže z polovice to bude o tom, keďže na tomto účte už nemám tie nohavice, čo predtým, preto aj vtedy som rozmýšľala o týchto nohaviciach, ale nakoniec sme sa rozhodli pre tie čierne mešťačky. Tvoje červené oči sú zaujímavé a veľmi čudné. Ježiš! Pretože sa volám Orange Girl, preto som si vybrala také meno. No okej, hovorím ďalej. Ja sa ťa bojím. Hovorím ďalej. Takže vlastne to bude o tom, kvôli dôvodom budem natáčať na inom účte, na Petre. Budem tam mať copíky, alebo budem mať oranžové vlasy. Bude to o tom, nechcem vám to povedať, ale proste Annie zomrie. A tragicky aj s našimi oboma koňmi. Neviem jak, ale dobre. Aj s našimi oboma koňmi zomrie. A ďalej vám už nepovieme, pretože to už je záhada. My budeme končiť presne na 10 minút, takže máme ešte presne 10 sekúnd na rozlúčku. Annie má rada dlhé rozhovory, takže povedz to rýchlo. Tak budeme radi, keď dáte
Majte OK.